Správy televízie Severka. Jozef Brezány and Art Family. To je názov výstavy, ktorej vernisáž sa uskutočnila 19. marca v minigalérii Soho v Žiline. Jozef Brezány, akademický sochár, vysokoškolský pedagóg a umelecký výrobca šperkov, študoval v Kremnici a celý svoj život prežil v Žiline. Vystavované bronzy a kresby aktov v galérii sú z jeho pozostalosti. Jozef Brezány má potomkov, ktorí vystavujú na tejto výstave. Je to 5 autorov. Je to jeho manželka, ktorá je šperkárka, jeho dcéra z prvého manželstva je architektka, jej manžel je sochár a deti sú začínajúci umelci na súkromnej škole umeleckej v Žiline a tá dcéra ich je prijatá na Vysokú školu výtvarných umení. Som rada, že Jozef, že sme si na neho takto spomenuli a ten talent, ktorý on mal, že každého nejako si ovplyvnil a každý z nás sa niečím prezentuje. Ja tu vystavujem svoje klenoty My Slovensko, potom takú sieťku na hlavu so záušnicom a s náhrdelníkom a potom taký zaujímavý náhrdelník, čo je súčasť aj odevu, čo sa môže na to našiť, upevniť a je to náhrdelník ku šatom alebo aj na šaty. Nebýva zvykom, že sa na jednej výstave stretne toľko členov jednej rodiny, ktorí sa venujú umeniu a ktorí v podstate robia každý svoju prácu, ale toto je taká výnimočná výstava, pretože je vlastne usporiadaná tak trochu na počesť vlastne otca, zakladateľa klanu. Aj keď tiež to nie je úplne pravda, že by bol zakladateľom, lebo nebol prvý v rodine, ktorý sa venoval umeniu. V jeho rodine sa vyskytlo už pár významných slovenských umelcov alebo teoretikov, takže vlastne pán Brezány patrí do takého, by som povedal, už 100 rokov na Slovensku pôsobiaceho umeleckého rodinného klanu. Tohtoročná už druhá výstava v minigalérii Soho venovaná umelcom zo Žiliny, ktorých mená začínajú na písmeno B, nie je náhodná. Galéria sa uberá dramaturgicky takým spôsobom, že pôjdu mená po tejto výstave, ktorá je do konca apríla. Za týmto človekom pôjdu ďalší nežijúci, Fero Behuň, Stanko Biroš z Biče, potom pôjde Andika Beráková a za nimi pôjde elita žilinského výtvarného života, Laco Berger, Robert Brun, Karol Barón a na záver pôjde Andrej Barčík. Proste hviezdy. Objavujeme v Žiline veľmi šikovných a nadaných ľudí, ktorí veľmi veľa znamenajú, ale možno nie sú toľko známi, lebo nemali také marketingové vlohy, alebo nemali ani ambíciu. A ja som sa rozhodol, že budem ukazovať šikovných, nadaných ľudí, ktorí tento svet polušťujú a ktorí dávajú do toho života lásku cez umenie. Výstava Jozef Brezány and Art Family je sprístupnená návštevníkom v minigalérii Soho až do 27. apríla. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.